Ďakujem pekne, dámy a páni. Chápem, keď je nejaká taktika v Národnej rade, keď každý hrá nejakú hru, ale robiť si srandu zo všetkých občanov Slovenskej republiky, s tým nechce mať Smer Slovenská sociálna demokracia nič spoločné. Všetci hovoria o tom, že parlamentné voľby by mali byť čo najskôr, lebo štát je čím ďalej v horšom stave, ale súčasne väčšina v Národnej rade robí preto, aby voľby boli v termíne, ktorý je pre Slovensko najnevýhodnejší, a to je 30. september. Považujem za hanebné, keď sa takto nakladá s návrhom na zvolanie mimoriadnej schôdze, na ktorej sa má rokovať o vážnej veci. Kedy teda na tom Slovensku budú tie predčasné parlamentné voľby s tým, že my navrhujeme termín 24. jún. Napriek tomu, že sála bola plná ľudí a bolo tak tomu aj okolo obeda, keď bolo prvé hlasovanie, a bolo tomu tak aj teraz, keď bolo druhé hlasovanie, tak sa vždy zaprezentovalo iba okolo 50 alebo 60 poslancov, čo znamená, že väčšina úmyselne blokuje, napriek tomu, že chcú vraj voľby skôr ako 30. septembra rokovanie Národnej rady. Nechcem byť zlý, ale nie je predsa možné, aby sme podriaďovali rokovanie Národnej rady tomu, či niekto chce ísť lyžovať alebo chce mať dovolenku. Viem, že teraz sa budú možno mnohí poslanci hnevať, čo poviem, ale štát je v troskách a prioritou väčšiny v Národnej rade bolo ukončiť rokovanie dnes preto, aby sme budúci týždeň mali možnosť sledovať nejakých významných lyžiarskych expertov z radou vládnej koalície, ktorí sa budú po svahu naháňať po celej Európe a možno po celom svete. Prosím, veď si uvedomte, čo sa deje v tej Národnej rade. My rokujeme o klobásach a výrobkoch z obsov a z mačiek. Najnovšie sme počuli, že je predložený návrh zákona o zákaze klietkového chovu. Viete si predstaviť, čo sa bude diať v Národnej rade, keď sa budú baviť poslanci vládnej koalície medzi sebou, že či sliepky majú byť v klietkach chované alebo nemajú byť chované. Máme tu poľovnícky zákon. Skoro každý druhý poslanec je expert na poľovníctvo a poľovník, tak nás to tu určite bude zabávať minimálne 2 týždne. A krajina krachuje zo dňa na deň, je to horšie, horšie a horšie. Za týchto podmienok, dámy a páni, nám nezostáva nič, len opätovne sa obrátiť na prezidentku. Pani prezidentka Čaputová, nebuďte vyplašená. Ja viem, že sa bojíte zobrať zodpovednosť do vlastných rúk, pretože máte plnú ústavnú povinnosť zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Chápem, že sa bojíte, ale vy ste vyvolali tento stav. Voľby mohli byť 30. júna, tak ako ste žiadali, hneď v prvom vyjadrení, ktoré prišlo z vašich úst po páde vlády 15. decembra 2022. Zoberte zodpovednosť a zastavte tento cirkus, ktorý tu predvádzajú poslanci vládnej koalície. Musíte ho zobrať. Pretože, ako som povedal, budeme svedkami toho, že Národná rada sa bude hádať, poslanci Národnej rady sa budú hádať o sliepkach, o mačkách, o poľovníkoch, o úplne nepodstatných veciach. Ale pokračuje zdražovanie, nefungujú žiadne mechanizmy, náhrady podnikateľom, ľuďom, pokiaľ ide o obrovské ceny energií. Nefunguje v tomto štáte nič. Jediné, v čom sú dokonalí, je posielanie zbraní na Ukrajinu. Celé toto trápenie, toto, čo tak neuveriteľne znižuje pohľad ľudí na Národnú radu a na celý slovenský politický systém, čo tak znižuje dôveryhodnosť ústavných orgánov, sa dá ukončiť jedným vyhlásením pani prezidentky Čaputovej. Dámy a páni, ak do 7 dní neschválite v Národnej rade nové uznesenie a neurobíte voľby 24. júna, okamžite pristupujem k vymenovaniu úradníckej vlády. A my znovu pripomíname, napriek tomu, že nie sme nejakými nadšencami takéhoto riešenia, že v tejto situácii je to jediné možné riešenie, že sme pripravení sa baviť s pani prezidentkou Čaputovou na tému, ako by táto úradnícka vláda mala vyzerať, aký by mal mať program a čo sa bude diať samozrejme v nasledujúcich mesiacoch. Prezidentka vyvolala tento stav, nesie za zodpovednosť, tak sa teraz nemôže skrývať. A musí prijať rozhodnutie. V opačnom prípade vývoj na Slovensku sa bude pripisovať len a len jej. A nech sa potom nečuduje, že z hľadiska dôveryhodnosti stráca každý týždeň takú popularitu, o takomto poklese popularity sa snáď ešte ani nikomu nesnívalo a v iných krajinách. Čo bude robiť Smer? Poprvé považujeme za znevažujúce, ak dvakrát Národná rada, hoci vie, že musí rokovať o tých predčasných voľbách,
bola akože neuznášania schopná. Pritom sme tam všetci sedeli. A bolo nám odkázané, že návrh uznesenia, ktorý sme predložili s termínom 24. júna, prerokujeme v marci. No to je ako mŕtvemu kabát. Čo budeme v marci? O čom rokovať? Už bude po všetkom v marci. V marci nám uplynú všetky lehoty. A potom môžeme akurát tak uvažovať, že urobíme parlamentné voľby, keď bude vonku 40 stupňov v Bratislave a na Slovensku niekedy okolo 17. júla. Čo to je za nezmysel? Čo to je za znevažovanie takého dôležitého návrhu, ako je diskusia o predčasných parlamentných voľbách? Nám nezostáva nič iné, ako som povedal, iba uvažovať, opäť dostať tému volieb v júni na rokovanie Národnej rady. Ale počuli ste to vyjadrenie. Ak to dáme dnes, tak sa o tom bude rokovať dnes a urobia to isté, čo urobili dvakrát. Budeme tam všetci sedieť, ale nebudú sa prezentovať a budú sa tváriť, že tam nie sú. Budú sa hrať na prázdne stoličky. Ak to vraj dáme v pondelok, tak to vraj hneď pondelok dá. No pretože si povedali, že lepšie odísť na dovolenku v útorok alebo v pondelok po obede ako nikdy, počas týždňa. My preto zvážime, ale určite príde z našej strany návrh na ďalšiu mimoriadnu schôdzu Národnej rady, pokiaľ ide o voľby v júni v roku 2023, ale spájame tento návrh s jasnou výzvou prezidentke Slovenskej republiky. Dajte týmto gaunerom vo vládnej koalícii, dajte im ultimátum. Buď to do konca týždňa schvália, lebo my na to nemáme ústavnú väčšinu, alebo sa naozaj pristupí k úradníckej vláde a všetci títo, ako sú Heger a podobní naďovci, budú odstavení od koryta za 2 sekundy. Je to len a len v rukách prezidentky. My musíme ten návrh podať v najbližších hodinách alebo v najbližších dňoch z toho dôvodu, že termíny utekajú. Znovu to zopakujem. Návrh predsedu parlamentu odložiť rokovanie o našom návrhu, aby sa voľby konali 24. júna na marcovú schôdzu, to je ako mŕtvemu kabát. To je o ničom. To je tak akurát na smiech, pretože dúfam, že pán predseda Kollár si uvedomuje, že my vieme rátať a si uvedomujeme, o čo v tomto okamihu ide. Preto pripravíme rovnaký návrh na 24. júna, ale musíme ho predložiť tak, aby sa o ňom rokovalo buď v priebehu budúceho týždňa, alebo najneskôr v pondelok 27. februára. Ak sa pondelok 27. februára nebude rokovať o predčasných parlamentných voľbách, môžeme konštatovať, že nám ušli a ubehli všetky termíny. Nie vďaka našej neaktivite, vďaka nezáujmu vládnej koalície a potom sa budeme trápiť s touto nešťastnou vládou v demisii až do 30. septembra. A za tento stav bude zodpovedať prezidentka Čaputová. A budeme jej to pripomínať každý boží deň, ak neurobí kroky, ktoré sa od nej očakávajú v zmysle príslušného článku Ústavy Slovenskej republiky, ktorý jej dáva jasnú povinnosť. Musí zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov a to sa dnes na Slovensku zo strany prezidentky nedeje. Toľko z našej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán predseda. Nech sa páči, v prípade vašich otázok máte priestor.